Ikonické autá zo seriálu Stranger Things, prvá časť. Začneme malým Volkswagen Cabriolet, ktorý vlastnila Barb. Volkswagen Cabriolet bolo auto, ktoré sa dalo kúpiť ako nové medzi rokmi 1980 až 1993. Malé, nenápadné, ale za to štýlové autíčko sa výborne hodilo ku postave najlepšej kamarátky Nancy, Barb. Keďže sa jednalo o kabriolet a autíčko bolo malé a praktické, tak v čase vydania bolo obľúbené práve medzi tínedžermi a mladými vodičmi. Ako ďalšie tu máme Ford Pinto, ktoré vlastnila Joyce Byersová. Toto auto svojho času vyvolalo veľmi burlivú debatu ohľadom bezpečnosti, nakoľko sa palivová nádrž nachádzala za zadnou nápravou, čo v prípade nárazu zozadu znamenalo vysokú pravdepodobnosť požiaru. Ford však nad číslom 180 úmrtí ročne pri požiari v dôsledku autonehody len mávol rukou. Napokon však vozidlo z výroby stiahli, ale až po 10 rokoch. Ford Ltd, ktorý patril Jonathanovi Byersovi, bolo vozidlo výborne vybrané na postavu umelecky založeného tínedžera, ktorý je nahnevaný na život. Model Ltd sa vyrábal v rokoch 1965 až 1986 a to v 4 generáciách. Jonathan bol majiteľom druhej generácie tohto modelu, ktorá sa začala predávať v roku 1969. Táto generácia sa vyznačovala špecificky vyzerajúcou mriežkou a svetlami, ktoré akoby sa schovávali. Posledné auto, o ktorom si dnes povieme, je ikonické Chevrolet Camaro z roku 1979, ktoré patrilo ikonickej postave Billyho Hargrova. Každý seriál potrebuje svojho bad boya a ten potrebuje poriadnu mašinu. A presne ako Billy, ani jeho auto nie je to, čo sa na prvý pohľad zdá. Toto auto hneď v roku 1979 dosiahlo najvyššie predaje, aké hociaké Camaro dosiahlo predtým, aj potom. Zrejme aj vďaka tomuto autu padol Billy do oka toľkým ženám v Hawkins. Aby ste nezmeškali druhú časť, kde si predstavíme ďalšie ikonické vozidlá zo seriálu Stranger Things, nás nezabudnite sledovať. Autoraz23.sk